Nejde o Fica, ide o Slovensko. Podľa agentúry Bloomberg, Európska komisia pripravuje návrh, ktorý by mohol spustiť proces pozastavenia eurofondov pre Slovensko. To isté varovanie na základe iných zdrojov publikovala aj ČTK. Ako dôvod to uvádzajú nespokojnosť komisie so zrušením špeciálnej prokuratúry. Hoci samotná Európska komisia zatiaľ nič nepotvrdila a agentúry robili predčasné závery, situácia môže byť naozaj vážna. Z fondov Európskej únie je financovaných 80% všetkých verejných investícií na Slovensku. Ich výpadok by bol pre našu ekonomiku fatálny. Mám však vážne pochybnosti o tom, že skutočným dôvodom týchto úvah je zrušenie jednej inštitúcie, ktorú nemajú nikde inde v EÚ. To by sa právne ťažko odôvodňovalo. Za tými návrhmi cíti skôr trest za našu politiku voči Ukrajine. Vydieranie Bruselu sme poprvýkrát pocítili pri plynovej kauze, v ktorej Európska komisia škandalózne odmietla ochraňovať záujmy svojich členských krajín a postavila sa na stranu Ukrajiny. Teraz ešte viac pritvrdila a premiér Fico začal ustupovať. Upozorňoval som na to už pri čudnom až nezmyselnom podpise memoranda o lojalite k Európskej únii a NATO, ktorým predseda vlády Slovenskej republiky vyslal do Bruselu signál poslušnosti. Tí pozornejší si možno všimli, že v sobotných dialogoch Slovenského rozhlasu Robert Fico zdanlivo prekvapujúco vyhlásil, že nechce ísť tou istou cestou ako Maďarsko, hoci ešte nedávno sa dušoval, že keby bol zdravý, absolvoval by mierovú misiu s Viktorom Orbánom. Táto dvojtvárnosť je pre Roberta Fica typická. Tentokrát však na ňu môže doplatiť. Nedá sa ustavične sedieť na dvoch stoličkách. Keď Fico príliš kalkuluje, obyčajne prehrá. Vidí rokovanie so stranou európskych socialistov, ktoré boli totálnym zlyhaním jeho stranickej politiky. Aj tentokrát je ilúzorne myslieť si, že sa môže mocenským kruhom v Bruseli, Berlíne, Paríži a Washingtone ešte zapáčiť. Veď sme dali Ukrajine takmer všetko, čo máme. Naďalej jej pokútne posielame muníciu, pomáhame jej s energetickými nárokmi. Len premiér stále nechápe, že pre nich už nikdy nebude partner a využije každú príležitosť, aby ho zosadili. Ale takáto nejednoznačná politika nemá nejaký význam a nikomu nepomôže. Ak si Robert Fico neuvedomí, že musí hľadať partnerov v Budapešti, Viedni, Záhrebe či Bukurešti a nie Ursuly von der Leyenovej a Emmanuela Macrona, môže dopadnúť ako Alexander Dubček. Bude lojálny k autoritatívskému hegemónovi až do trpkého konca a hoci mu všetko splní, neodvráti tým vlastný pád. Politika Európskej komisie začína pripomínať Brežnevovú doktrínu obmedzenej suverenity. Najprv potrestala odbojnú Budapešť tým, že jej bezprecedentným a škandalóznym spôsobom odňala jej právo predsedníckej krajiny hosti zasadnutie ministrov zahraničných vecí EÚ. Potom na jej príkaz Ukrajina fakticky čiastočne vypla Slovensku a Maďarsku dodávku ropy a ako tretí krok prichádza návrh na zmrazenie eurofondov. No, nedávnej praskej konferencii Globse gynekologička Ursula von der Leyenová neodolala neresti mnohých politikov sústavne sa hrať na instinktných historikov a vyslala do Bratislavy odkaz porovnávajúc vojnu na Ukrajine s inváziou vojsk Varšavskej zmluvy do ČSSR v roku 1968. Boli Slováci nejako zodpovední za sovietskú okupáciu? Spýtala sa veľa vráne za burlivého potlesku, ale to je hrubá demagogia. Nikto príčetný totiž neobviňuje Ukrajinu za rozpútanie tejto vojny. Nešťastná Ukrajina je obeť antagonistických imperiálnych záujmov. A chce robiť Ursula von der Leyenová kvalifikovanú paralelu s rokom 1968, tak je nie v tom, že Západ obetoval Ukrajinu, aby oslabil Rusko. Útoky voči zlému mužovi Európy Viktorovi Orbánovi pripomínajú argumentáciu, lebo Fico.
Orbán je príčinou, prečo Európa klesá. Konkurencieschopnosť, prečo sankcie nefungujú, prečo starý kontinent stráca svoju identitu a prepodáva sa do globálnej bezvýznamnosti. Za všetko môže Orbán. Lenže Viktor Orbán je v skutočnosti ten, ktorý vidí situáciu najreálnejšie. A to privádza európske elity, ktoré z tohto úpadku a chaosu ťažia do zúrivosti. V porovnaní s ním Robert Fico nie je odvážny politik. Tí, ktorí zaslepene bránia za každý okolnosti, si často milia zodpovednosť obyčajnou zbabelosťou. Ale fanatickí rozlieskavači svojho milovaného vodcu, ktorí považujú každú kritiku za rúhanie, ma nikdy nezaujímali. Teraz sa skôr prihováram tým, ktorí ho nemajú radi, lebo dnes nejde o žabomyšie spory. Dnes ide o štát. Opoziční politici, ktorí dnes vybľakávajú a horekujú, ako nás Fico privedie do nešťastia, mi pripomínajú skôr Tobijových, Biľakovcov a iných kolaborantov, ktorí mali plno pochopenia k hegemonovi, no žiadne k predstaviteľom svojej vlasti. Na tomto naozaj nemôže štát zdravé vlastenectvo. Áno, hovorím to s plnou zodpovednosťou a napriek všetkým výhradám k jeho politike, že v tejto veci treba stáť za predsedom vlády a legitímnymi predstaviteľmi Slovenskej republiky. Ide totiž o princíp. Na Slovensku nie je potlačená demokracia a neexistuje racionálny dôvod, prečo by bolo potrebné zasahovať do našich vnútorných záležitosti a nezmyselne nás trestať. Prestaňte o Slovensku klamať. Nikto tu nikoho neposiela do väzenia, nikto nezakazuje médiá či verejné zhromaždenia. Na rozdiel od vlád v roku 2020-2023. Ako suverénny štát máme právo na kroky, ktoré sa nemusia páčiť všetkým. A opozícia by to mala vysvetľovať svojim zahraničným partnerom. Nie ohovárať nás v zahraničí. Tak ako naše mami a otcovia vysvetľovali v roku 1968 sovietským vojakom, že tu nie je žiadna kontrarevolúcia. Majme svoju hrdosť, prekonajme svoju zhrbenú plebejskú mentalitu. V tejto súvislosti si neodpustím poznámku, ktorá si inak samostatný komentár nezaslúži. Zuzana Čaputová sa pochválila, že bude ako hosťujúca vedecká pracovníčka prednášať na inštitúcii medzinárodných štúdií na Stanfordskej univerzite v USA o demokracii. Prosím vás pekne, akú kvalifikáciu má magisterka Čaputová prednášať o demokracii? To je výsmech. Možno je tu pre ňu prestíž prednášať na jednej z najlepších univerzít sveta. Ale Stanford si tým svoju reputáciu určite nezlepšil. Pretože ak zveril takýto predmet Hochstaplerke, ktorá o tom nič nevie a navyše vo svojej funkcii aktívne potlačala slobodu prejavom, je to skôr hanba. Ale možno sa s budúcimi cenzormi podelí o skúsenosti, ako sa to robí. Ako sa regulujú médiá, vypínajú weby a vydierajú manažmenty sociálnych sietí, aby dodali viac cenzorov. Alebo ako sa ignorujú žiadosti odborníkov o vôľa väčšiny ľudí, aby dala preskúmať zjavne protiústavné vojenskú zmluvu z USA. Skutočná expertka na demokraciu, ktorú Amerika potrebovala. Tak či onak, pri mojom dlhoročnom boji proti všetkým formám politických a náboženských kultov ma vždy fascinovalo, ako z čistej prázdnoty môžete vytvoriť obsah a zo šedej priemernosti môžete vyformovať výraznú osobnosť. Táto výroba osobnosti spôsobila v našej histórii už nemalo problémov. Skúste si predstaviť, ako by sa vyvíjalo československé dejiny, keby našim lídrom nebol priemerný Václav Havel alebo geniálny Milan Kundera. Havla doslova vyrobil agent CIA Pavel Tigrit, ktorý z neznámeho disidenta dokázal vytvoriť a rozšíriť lživú historku o svetoznámom dramatikovi, ktorej takmer všetci uverili. Tigrit intrigoval aj proti udeleniu Nobelovej ceny za literatúru Kunderovi, ktorému v predvečer novembra 1989 doslova do písmena poradil, aby sa držal od politiky čo naďalej. Tigrit totiž vedel, že Kundera bol vo svete oveľa známejší ako Havel a mohol by mu jeho plány prekaziť. A tak autentickú politiku úplne zadusil a marketing podporený americkými dolármi. Do toho hysterická výzva 20 osôb na čele s Tomášom Halíkom, ktorý už dávno nevystupuje ako duchovný, ale ako zúrivý politický aktivista. Vyzývajúca český parlament, aby v prípade odvolania Michala Šimečku prerušil oficiálne styky so Slovenskom. Na tým už zostáva rozum stať. Ak sa dôrazne jednoznačne a najmä spoločne neodhradíme voči takým
takýmto brutálnym útokom na suverénne rozhodnutie Slovenskej republiky voči takémuto bezočivému zasahovaniu do našich vnútorných záležitostí, potom ako štát nestojíme za nič a nezaslúžime si ho. Vyjadril sa bývalý poradca premiéra Fica Eduard Chmelár. Si celé Slovensko pozrie, ako za záujmy Slovenskej republiky bojuje v Európskom parlamente typický opozičný europoslanec. Vážené kolegyne a kolegovia, premiér Fico rozkladá právny štát na Slovensku a dosahuje to takú intenzitu, že na mieste otázka, kedy vyhlási vedenie Slovenska z EÚ do rúk Putina a Ruska. Za pár mesiacov ste ho zlikvidovať 20 rokov existujúcu špeciálnu prokuratúru, ktorú jeho vláda založila. A v pláne obnovy bola pritom špeciálna prokuratúra uvedená ako garancia ochrany európskych peňazí a Ficová vláda sa zaviazala dodržiavať plán obnovy. Dnes preto hrozí, že pre Ficové porušenie plánu obnovy Slovensko príde o miliardy eur. Premiér chce zrušiť verejnoprávnu televíziu a rozhlas a nahradí štátnu propagandou. Vláda útočí na najväčšiu komerčnú televíziu Markíza a len včera boli útoky na jej novinárku. Vidíme snahy o to, aby sa bolo zavedené putinovské označovanie mimovládnych organizácií za zahraničných agentov. Ficová nová trestného zákona je síce blokovaná ústavným súdom, ale bez toho, aby to sa to stalo, je pomaly v troskách právny štát na Slovensku. A čerešničkou na torte je šéf poradcov premiéra Erik Kaliňák, ktorý chodí do ruských pseudomédií, vrátane Voice of Europe, ktoré česká kontrarozviedka označila za Putinov nástroj na ovplyvnenie eurovolieb. Aj kandidátom do tohto parlamentu. Komisár, kolegovia, priniesť z toho jasný záver. Fico likviduje právny štát v súzvuku s podkopávaním Ukrajiny z jediného dôvodu, aby prestal červený koberec Putinovi do Európy. Tak ho spoločne zastavíme, po eurovoľbách už môže byť neskoro. Ďakujem. Dámy a páni, toto robia na 24-hodinovej báze. Od rána do večera. Kydajú na krajinu, vymýšľajú si nezmysly. Zahraničný agent nevymyslel Putin, ale to je zákon zo Spojených štátov amerických, len tak mimochodom o zahraničných agentoch. O iných ani nechcem hovoriť nepresnostiach, ktoré pán Hojsík povedal. Takto vyzerá zastupovanie slovenských záujmov v Európskom parlamente zo strany europoslancov za opozičné strany. Ľudia, prosím, dajme si dole všetci okuliare a takýchto tam nemôžete navoliť. Veď len zle robia. A na čele všetkého je pán Ódor, ktorý 5-6 mesiacov na úrade vlády nerobil doslova nič, ale že absolútne nič nerobil a ktorý dnes vedie kandidátku Progresívneho Slovenska. Takto sa správajú ľudia, ktorí páchajú vlastizradu, ekonomickú vlastizradu proti Slovenskej republike. Dámy a páni, dnes som si vypočul od pána Šimečku úplne opačný názor a rovnako som pozeral na list s otvorenými ústami a očami kresťansko-demokratického hnutia. Viete, čo sa deje? Oni totiž zistili, že v tej komunikácii, o ktorej bude hovoriť pán podpredseda s Európskou komisiou o veci právneho štátu, tá komunikácia sa dostala do absolútne technickej úrovne. My teraz odpovedáme na technické otázky, riešime problém predovšetkým trestného zákona, ktorý má pozastavenú účinnosť a pochopili, že z toho asi nič nebude. A rovnako si uvedomili, že pravdepodobne prestrelili tým, že takto útočili na záujmy Slovenskej republiky. Dámy a páni, veď oni neberú peniaze nám a nechcú nám zobrať peniaze. Oni si asi uvedomili pravdepodobne, alebo im volajú primátori, starostovi, asi im volajú župani, že či im šiblo, pretože tie peniaze zoberú ľuďom. Ak nám Európska komisia, alebo teda teoreticky, keby rozhodla o nejakom čiastočnom pozastavení čerpania, tak to je predovšetkým trest ľuďom. Ľudia by nemali peniaze, mesta by nemali peniaze, obce by nemali peniaze, vyššie územné celky by nemali peniaze. A teraz mi vysvetlíte, že oni to dnes hovoria, ako keby tu nebol včerajšok, predvčerajšok, ako keby tu nebola streda. Falošní vždy boli. Ale faloš, ktorú ukazujú v týchto dňoch, keď začínajú rozprávať, že oni nám idú pomáhať, už nadobúda obrovské rozmery. Ľudia na Slovensku musia vidieť, s kým to tu preboha máme dočinenia. Čo je schopný povedať europoslanec zo Slovenskej republiky za opozičnú stranu na pôde Európskeho parlamentu pred celou Európou. Samozrejme pred prázdnou sálou, lebo to pravdepodobne nikoho nezaujímalo a si to zorganizovali tieto veci samotní europoslanci opoziční, lebo bolo v niekoľko iniciatív minulosti, kde žiadali rezolúcie Európskeho parlamentu, aby boli prijaté všetko proti Slovenskej republike. Takže to nie je progresívne Slovensko, to je proti Slovensku. PS je proti Slovensku.
Už si to musí každý na Slovensku zapamätať aj s tým odorom, ktorý tu na úrade vlády nepreložil slamku cez slamku, keď tu sedel niekoľko mesiacov a len sa pozeral na to, ako tá krajina s verejnými financiami ide od 10 k 5. Musíme na to reagovať a žiadam európskych poslancov za opozičné politické strany. Žiadam opozíciu na Slovensku. Prestaňte škodiť tejto krajine. Prestaňte ohovárať vlastnú krajinu a vládu v zahraničí. Veďte ten politický súboj s nami tu na Slovensku, ale nerobte kroky, ktoré ohrozujú túto krajinu, lebo ide o neopakovateľné peniaze z európskych fondov a z plánu obnovy a správaním, ktoré dnes predvádzajú predstavitelia opozície, čerpanie týchto fondov obrovským spôsobom ohrozujú oni. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.